rámci cezhraničnej spolupráce sa spustila modernizácia cestných úsekov v Pieninskom národnom parku. Medzi Slovenskom a Poľskom sa zlepšia parametre dopravy a atraktívna turistická destinácia na Zamaguri bude mať výrazne kvalitnejšiu dopravnú infraštruktúru. Goralská časť Slovenska alebo Spiša a Prešovského samosprávneho kraja je jednak veľmi krásna, má čo ponúknuť. Už rokmi opotrebované cesty si zaslúžia svoju opravu. Na slovenskej strane sa bude celkovo rekonštruovať 22 kilometrov ciest, a to v dvoch okresoch, Kežmarok a Stará Ľubovňa. Prvým úsekom je cesta od Haligoviec cez Lechnicu, Červený kláštor, Majere do Spišskej Starej Vsi. Je to úsek ťahli zhruba 10,8 kilometra a na úseku 2/542, teda od Spišskej Starej Vsi a dole na Kežmarok, tam je úsek dlhý 11 kilometrov a ten je rozdelený na 5 úsekov. Neočakávame žiadne problémy, úsek je relatívne jednoduchý. Sú to štandardné práce, ktoré naša spoločnosť bežne realizuje. Pre zaujímavosť je to zhruba 82 tisíc metrov štvorcových asfaltových ploch, ktoré bude treba položiť a zároveň sa zrealizuje 22 tisíc tón obalovaných zmesí. Stavba obsahuje aj komplexnú rekonštrukciu jedného mostu, dvoch zosuvov a 18 priepustov. Chcú dodržať zmluvný termín, čiže do konca októbra by mala byť celá cesta v dĺžke 22 kilometrov zrekonštruovaná. Stavba si vyžaduje určité obmedzenia, čiže preto by som aj ja chcel požiadať jak obyvateľov prilahlých obcí, tak aj turistov, ktorí tento nádherný kraj navštevujú, o strpenie a rešpektovanie tých nevyhnutných dopravných obmedzení. Hodnota projektu modernizácie cestného spojenia Pieninských národných parkov, druhá etapa Poľsko-Slovensko, je v hodnote 5,5 milióna eur. Z toho na slovenskej strane sa preinvestuje 3,5 milióna. Sú to projekty, kde sme vysoko úspešní, aj Prešovský kraj, máme veľmi dobrú spoluprácu aj s poľskou stranou. A toto je krásny výsledok a verím, že sa tá cesta čo chvíľu zrealizuje. Dnes už vidíme, že prvé mechanizmy nastúpili na túto cestu. V každom prípade sa teším, že nie je to vlastne konečný stav a že teda ešte bude projekt pokračovať treťou etapou. V úseku Hniezdna Kamienka je to úsek v dĺžke 3,7 km a rozpočtový náklad stavby predstavuje zhruba 1,9 milióna eur. Na obrazovke je momentálne vidieť vrstvu hustoty obyvateľstva a počtu potvrdených prípadov COVID-19. Aj takéto informácie ponúka aktuálne geoportál Prešovského samosprávneho kraja, ktorý rozšíril svoju ponuku otvorených dát. Pod jednou strechou sú všetky informácie o koronavíruse, vývoji trhu práce, demografii, cestách, rómskych komunitách či zdravotnej starostlivosti. Momentálne sa na geoportáli nachádza alebo je integrovaných vyše 100 datasetov a 11 tematických map z rôznych oblastí života. Cieľom geoportálu je zbierať, integrovať a publikovať pre verejnosť otvorené údaje. Mapa COVID-19 ponúka všetky priestorové informácie súvisiace s pandémiou koronavírusu v Prešovskom samosprávnom kraji. Miesta pomoci, mapa výskytu, odberné miesta, ale aj zaujímavosti ako riziková demografické ukazovatele, ktoré podľa odborníkov vplývajú na šírenie tejto nákazy, ale aj komplexné informácie o poskytovaní zdravotnej starostlivosti na území kraja. Všetky tieto informácie sú v mape, v priestore, na jednom mieste. Napríklad jednoduchým takýmto pohľadom je možné vyčítať, akým spôsobom koreluje podiel rómskej komunity s vývojom nákazy na území Prešovského kraja. Stav nezamestnanosti, informácie o projekte Poloniny Trail či podporné projekty Výzvy pre región v jednotlivých okresoch. Aj to nájdete na Geoprešov región. Portál poskytuje otvorené dáta jeden rok a vznikol v spolupráci s Európskou komisiou, Svetovou bankou a Prešovskou univerzitou v rámci iniciatívy Catching Up Regions. Chýbalo mi to. Ja som stará škola, viete, mne internet a také veci nehovorí pomaly nič. Bez knihy som stratená, veľmi rada čítam. Pri postupnom uvoľňovaní koronaopatrení sa dočkali tiež čitatelia. Svoju činnosť pre verejnosť už obnovilo aj 8 regionálnych knižníc v pôsobnosti PSK. Tak ako inde, aj pri návšteve knižnice však stále platia určité obmedzenia. Sme nesmierne radi, že môžeme už mať knižnicu otvorenú, aspoň na to, aby sme prijímali výpožičky, odkladali ich do karantény,
a aby sme objednávali a prijímali teda objednávky od čitateľov a na druhý deň ich majú prichystané na to, aby si ich mohli vyzdvihnúť. Zároveň ale pokračujeme aj v online aktivitách. Čitatelia si naozaj u nás môžu nielen knihy vrátiť, ale môžu si ich aj vypožičať. Púšťame teda aj medziknižný fond, kde si môžu vybrať knihu, ktorú chcú, môžu si jej prelistovať, s tým, že ale pri vstupe musia použiť dezinfekciu. Vypožičané knihy sa vracali do knižníc po 2 mesiacoch. Ďalším čitateľom sa dostanú po absolvovaní povinnej karantény, podobne ako repatrianti pri návrate na Slovensko. Vrátené výpožičky idú do karantény, ktorú máme zriadenú v skladových priestoroch. A až následne po čase sa môžu odpisovať čitateľom z konta. Každý pochváli, že konečne, že ste otvorení. Knihy nám chýbali, kupovať si knihy. Jedna pani povedala predvčerom, že kúpila si 15 kníh, už by tak skoro nechcela nakupovať. Korona kríza spomalila každodenný zhon a kniha sa stala vyhľadávaným spoločníkom. Mnohí čitatelia mimoriadne ocenili to, že už môžu prísť, môžu naozaj ísť aj vybrať si knihu. Sme šťastní, lebo nemáme čo čítať. Myslím si, že toto je jedinečná príležitosť na to, aby sme si našli niekde svoj kútik, zobrali tú knihu a ostali len s ňou. V apríli rokovalo zastupiteľstvo PSK online. Pod tento spôsob sa podpísala koronakríza. Ďalšie stretnutie krajského parlamentu je naplánované na 25. mája a konať sa bude už v priestoroch úradu PSK. Bude mať svoje pravidlá. Pred vstupom do budovy sa bude merať telesná teplota, každý dostane rúško a rukavice. Rokovacia miestnosť sa pred zasadnutím vydenzifikuje, k dispozícii budú dezinfekčné prostriedky na ruky. Hlavnou témou rokovania bude úprava rozpočtu a úsporné opatrenia. Poslanci sa budú zaoberať aj zmenou a doplnením výzvy pre región na rok 2020 a rozvojom cyklodopravy v kraji.